Čaute, vítajte opäť v našej PMC obývačke. Máme tu tretí produkt Stellar Crownu. Tentokrát sú to trojblistre. Tak ako sa mi BBčko vizuálne nepáčilo a naopak ETBčko páčilo, opäť ideme naspäť do toho, že ten dizajn fakt musím povedať, že nudný. Taktiež promíčka v zásade vôbec sa s tým nevyhrali. Tinkaton a Latias, Galaxy foilové verzie obyčajných kariet. Škoda. Nevadí, nevadí. Nie je toto vyslovene asi ten produkt, čo si chceme dávať vyslovene nejako na poličky, takže čert ho ber. No trošku je také smutné, že nás nezaujme v obchode, keď bude vidieť na prvý pohľad, visieť na prvý pohľad, čiže takto dopadol podľa mňa vizuálne nie úplne ideálne, ale pozrieme sa hlavne, čo sa bude nachádzať v boostroch. Zatiaľ, čo sa týka produktov, ktoré sme si otvárali na predstavení, ešte stále nepadol žiaden altár, mali sme šťastie na jednu goldu. Takže momentálne z produktov, čo vyšli, máme poslednú šancu. Takže držte palce. Čiže takto promíčka, Tinkaton a Latias, ako som hovoril, nič úžasné, ale nevadí. Poďme sa pozrieť na to, čo nájdeme v tejto našej malinkej vzorke dvoch trojblistrov. Nehal som si kôpky zoradené tak, ako sa v nich nachádzali. Nech to vieme porovnať. Čiže trojblister číslo 1 začína teraz. 3 boostriky, 1 mini promo a prvý booster bez hitu. Booster číslo 2 s Lapras artom, ktorý je môj najobľúbenejší zo Stellaru. Mienfoo, Rapidáž a opäť Alcremie holičko. Takže pri trojblister nevyzerá, že dopadne podľa našich predstav. Ibaže by sa niečo zmenilo v poslednom balíku. Ale nie. Rhyperior holíčko. Takže 3-0 pre Pokémon Company z prvého blistru. A skúsime to napraviť. Celebinka. Not bad, not bad. Holíčko číslo 4. Nevadí, aspoň vyskladáme Master Set z reverziek, lebo ich už budeme mať dosť. Vďaka tomu, že tam nie sú hity. Wow. Kupujte trojblistre! Tak toto vyzerá, že toto bude náš obľúbený produkt. Ak dáme 6-0, tak to bude veľká frajerina. Poďme na to. Lapras. A Grimmsnarl holíčko, dámy a páni, trojblistre sú scam. Fuj, trojblistre, nemáme vás radi, ale možno sa stalo len to, že ja som vyotváral tie zlé a vy nájdete práve tie, kde sa budú nachádzať hity. Čiže za mňa trojblister proste je trojblister. Ničím zaujímavý, není pekný, hitovo akože áno, malá vzorka, ale ble. Takže tak. Vidíme sa v ďalšom videu, tešíme sa na ďalšie produkty, na nejaké prvé krabičky, ktoré vyjdú, prvé tinky. A uvidíme, ako sa Stellar bude dariť. Zatiaľ sa majte krásne a čaute.